Dobrý večer prajem našim internetovým divákom, dobrý večer prajem aj našim hosťom. Vítam vás na našej pravidelnej diskusnej relácie zo zasadnutia výboru Občianskeho strediska pre rozvoj demokracie a ľudských práv. Dnešný výbor sa rozhodol, že sa budeme zaoberať 17. novembrom a to v tom zmysle, že budeme sa na tieto udalosti pozerať nie očami politikov, nie očami prísnych ekonómov, ale očami občanov. Táto verejná nahrávka sa prenáša aj na internet, archivuje sa a kedykoľvek si ju môžu záujemcovia opäť prehrať a pozrieť si to. Takže v prvom rade predstavím, tu je pán inžinier Klockner, ktorý sa zaoberá environmentálnou terminológiou, Daniela, ktorá sa zaoberá tiež environmentálnou a sociálnou témou, Miško, ktorý sa zaoberá tak komplexnejšie z pohľadu decka na celý ten svet, jak z ekonomického hľadiska, politického hľadiska, aj sociálneho hľadiska. Dnešná téma bude 17. november. A prečo 17. november? 17. november preto, lebo sme mali posledné dve témy veľmi chúlostivé. Jedna bola téma spravodlivosť a právo. Zistili sme v tej diskusii, že právo je na Slovensku dosť nevymožiteľné, že sú tu určité bariéry, že sa tu porušujú ľudské práva a že treba s tým niečo robiť. Potom sme mali nasledujúcu diskusiu ekonomická a hospodárska kríza. Tu sme tiež zistili, že určité parametre nasvedčujú, že Slovensko má chorú politiku a svet sa ocitol v morálnej kríze a niečo treba s ním robiť. Téma 17. november, výbor sa rozhodol, že ju zaradíme do týchto štyroch oblastí. Prvá je legitimita názorov spojená s našimi empirickými skúsenosťami. Týmto chceme naznačiť, prečo máme my dôvod a legitimitu začať sa rozprávať o 17. novembri. Potom prejdeme na tému zo zákulisia Nežnej revolúcie. To znamená, budeme si premietať aj nejaké filmy, ktoré sme natočili a zase chceme preukázať legitimitu, že máme právo sa o tom rozprávať, pretože boli sme v tom zákulisí Nežnej revolúcie, neboli sme priamými politickými účastníkmi ako vrcholní politici, ale boli sme priamo v zákulisí, keď s kamerou v ruke sme natáčali so študentami všetko dianie a napokon sme založili aj politický subjekt, ktorý sa zúčastnil parlamentných volieb. Potom prejdeme na bod hospodárska kríza ako pravdivý ukazovateľ chorej demokracie, pretože je tu určitým spôsobom chorá demokracia, pretože tá hospodárska kríza sa predvídala a predvídali sa aj určité kroky, ktoré by sa mali spraviť, aby sa zabránilo tej hospodárskej krízy. A posledný bod budú východiska a vízia mravného štátu. Teraz si na chvíľočku pripomenieme 17. november tým, že Miško pustí nám jednu filmovú ukážku. Toto je DVD, ktorý sme vyrobili, a kde sú rôzne materiály, ale pustíme si na pripomenutie z Jiráskovej ulici, ktoré sme osobne natáčali. Má to len zvuk a obraz, je to tak umelecky zostrihané, aby sme si pripomenuli tú atmosféru. Slovenské koordinačné centrum študentov. Vieme, že tam boli aktívni predstavitelia Popovič a Miloš Lávko. Boli sme v úzkom kontakte vtedy s nimi, pretože som tam náhodou strihal jeden film pre národné výbory. Toto je minister vnútra terajší Kaliňák. Toto je minister vnútra.
ja budem popri tom hovoriť, že v rámci tej legitimite spojené s našimi empirickými skúsenosťami, tak je to pretože zažili sme na vlastnej koži ten 17. november, tým, že sme so študentami chodili skutočne na každej akcii sme boli. Ja mám natočeného obrovské množstvo materiálu, máme takých minimálne 100 hodín natočených. Časť materiálov sa nachádza na Slovensku, časť materiálov je už vo Švajčiarsku, lebo sa určité negatívne sily sa nám snažili ukradnúť tie materiály, aby sme nemali proste z tej nežnej revolúcie nejaké empirické dôkazy. Prečo empirické dôkazy? Tak to vyplýva z tej našej diskusie ako celku, že vlastne sme sa ako rodina tým, že sme sa zapojili ako nezávislí občania bez politického príslušenstva do politického diania, založili sme politickú stranu, sme sa dostali do nemilosti určitých nadnárodných spoločností, lebo sme presadzovali slobodu prejavu. Naše hnutie sa volalo Hnutie za slobodu prejavu. Zúčastnili sme sa parlamentných volieb v roku 1992 a my tvrdíme, že tieto parlamentné voľby boli zmanipulované, ale o tom nebudeme teraz rozprávať. Čo to? Môžeš. To pristrihnem potom. Toto je Zuzky Fialovej, tej herečky muž, to sa motilke. Tu treba len dodať, že študenti nemali ani šajnu, že čo sa deje. A dneska s odstupom času už môžeme smelo povedať, že 17. november nevznikol ako z dola, ako nám tu neustále podsúvali, že národ si želal zmenu. 17. november bol následok studenej vojny medzi USA a ZSSR, teda medzi Spojenými štátmi americkými a Sovietským zväzom, kde sa tieto dve veľmoci dohodli o tom, že socializmus skončí. Čo bolo príčinou tej dohody, tak to myslím si, že sa tak skoro nedozvieme. Sú rôzne polemiky, že proste bola to dohoda, že Západ bol v obrovskej ekonomickej kríze a predstavoval priamu vojenskú hrozbu pre všetky východné štáty a pán Gorbačov sa rozhodol tak, že zložíme zbrane a Spojené štáty americké začali s demokratickým procesom. Proste preukázali sme, že sme legitímni diskutovať o tom, lebo boli sme priamými účastníkmi, toto je dokonca rozhovor so mňou, niekoľko desiatok rozhovorov v televízii, že prečo sme založili to politické hnutie HSP. Vtedy bola myšlienka, že v prvom rade po páde socializmu treba demonopolizovať televíziu, uzákoniť NOTES, nezávislú občiansku televíznu spoločnosť, pretože v socializme sa najviac kritizovalo, že nie je sloboda prejavu a my sme chceli deklarovať, že teda prvé musí vzniknúť nejaká sloboda prejavu, aby občania sa mohli zúčastniť na vláde svojej krajiny. To bol náš cieľ a za tento cieľ sme boli doslova prevalcovaní, pretože ako vidieť po rokoch, tak sloboda prejavu nikomu nevyhovuje. Vydávali sme zároveň aj časopis NOTES občanov, vychádzalo to vyše 2 roky, potom sme vydávali verejnú mienku, tu mám len pár čísiel, potom sme vydávali časopis Horoskopy, Nový vek a potom sme ešte vydávali exkluzívny magazín pre ženy Daniela. Napísali sme množstvo kníh, jedna z tých kníh sa volá Chorá demokracia, to je taká dvojkniha, z druhej strany Vízia mravného štátu, kde sme opísali proste určité nedostatky, ktoré sa po 17. novembri objavili a myslíme si, že práve z týchto našich politických názorov sme boli určitým spôsobom prenasledovaní
A dôkazom, že sme mali pravdu, je asi ten, že predsa aj, jak sme predpovedali, že naše heslo bolo, že dovidenia o 19 rokov v novej, o 20 rokov v novej revolúcii, duchovnej. A tá duchovná revolúcia nastáva, pretože dneska už ľudia vedia, keď robíme rôzne výjazdy a rozprávame sa s ľuďmi, tak ľudia vedia, že nebola to vôľa väčšiny, ale že ľudia vedia, že už bolo to v súvislosti s rozhodnutiami tých dvoch veľmocí a že nejde všetko tak, jak by si občania predstavovali, pretože není tu tá politická spravodlivosť, tá rovnováha, furt tu máme tie isté politické zoskupenia už 20 rokov, raz sú v opozícii, raz sú v koalícii. Objavil sa tu nový prvok a to je bezdomovstvo. Máme už tu vyše 60 000 bezdomovcov, je tu veľká chudoba. Na jednej strane, na druhej strane sú tu bohaté vrstvy. Tak si myslíme, že proste nejde to Slovensko tak, ako by malo. A preto sme chceli o tom polemizovať a debatovať. Jest to zaczęła masło, zaczęła. Jedno uderza! Uweka jeszcze! To nasza najlepsza progresywna revolucyjna strona! Pochádza z ľudu, nie z ľudu! Chodźcie, nie kaźcie! Każdym żyłą! Nami halą, Na čo sú nám tanky, kúpime si sánky, budú radovánky. Tanky, na čo sú nám tanky. Ktorá bola tu pred 20 rokmi, vlastne toto bola vlastne tá nežná revolúcia, ktorá zmenila život mnoho miliónom ľudí a ja som aspoň toho názoru, že táto hrstka študentov nemohla zrútiť taký systém, ktorý bol zabezpečený vojenskou silou, policajnými zložkami, Varšavskou zmluvou a všetkými týmito zložkami. Vieme si predstaviť asi, že študenti, ako sa cítili v tom čase, my sme boli medzi nimi, oni sami nevedeli, čo sa poriadne je, o čo vlastne ide. Takže by sme mohli pristúpiť k takému zhodnoteniu, že čo sa za tých 19 rokov stalo. No ako to pociťujú občania, ako my, radoví občania. Tak ja by som si dovolil povedať, že z toho hľadiska životnej úrovne nastala určitá zmena a zase by som to začal porovnávať v rámci toho nášho trojuholníka, vyváženosť vzťahov medzi všeobecnými potrebami a ochranou práv jednotlivca, že či sa naplnila tá vízia, že väčšina občanov sa má lepšie. Tak podľa našich prieskumov sa tu vytvorili určité skupiny vyvolených, ktorí sa majú veľmi dobre. Tých je podľa nás okolo 15%, ktorí majú majetok nad 1 milión korún. Potom je tu vrstva obslužného personálu pre tých bohatých, to znamená od predávačov až po pracovníkov na pošte, ktorých potrebujú tí vyvolení. Potom je tu tzv. Stredná vrstva, to sú ľudia, ktorí zostali na tej istej úrovni, jak boli za socializmu, za bývalého režimu, akurát sa tu objavila ešte tá druhá strana tej polarity tých bohatých, a to znamená chudobné rodiny, bezdomovci, nový fenomén, ktorých je podľa našich odhadov 60 000 na Slovensku.
a Česká republika deklarovala, že v Čechách v rámci hospodárskej kríze hrozí okolo 140 000 rodinám priame bezdomovstvo, že stratia byty, nebudú vedieť splácať hypotéky a podobne. Čiže môj názor osobný je taký, že nezlepšilo sa to k lepšiemu pre väčšinu občanov. To je môj názor. Ak by mal niekto nejaký iný názor, nech ho povie. No ja by som mal svoj názor. A síce tak, že by bolo veľmi dobré, keby sa štatisticky od toho roku, čo ja viem, 1990 do roku 2010 alebo 9, urobil priemer kvintilu, čiže pomeru hraničných kvintilov príjmov, najvyšších a najnižších. To by sa ukázalo, že či tá spoločnosť sa vyvíjala tak, jak boli predstavy, alebo nie. Ale ja to neviem povedať, že či to je tak, nebo tak, ale toto, čo ste hovorili, ma podnietilo, že teda musíš urobiť takýto prieskum. Myslím si, že je to dobrá pripomienka a možno by sme sa mohli obrátiť na štatistický úrad, že či má takýto prieskum spravený. Ja si myslím, lebo ja som v roku 2000 robil tento prieskum a zo štatistického úradu priamo a som sa dopracoval k určitým grafom, ktoré som aj zverejnil v tejto knihe, ale nebol to doslova tento kvintil, lebo to je nový pomer, ale boli to grafy, napríklad túto, ako stúpal zahraničný dlh napríklad, že v roku 1989 bol na úrovni 100 000 amerických dolárov a prudko stúpalo zadlženie, kým na strane druhej rast reálnej mzdy klesal, cenové indexy spotrebiteľskej sféry stúpali a že boli tu také indície, no zatiaľ to nikto nevyrobil, to, čo vy hovoríte. No ja si myslím takto, viete, existujú podklady na štatistickom úrade, z ktorých sa dá vydedukovať, že aký bol ten vývoj. Lebo sám kvintil, teda tie pomer hraničných kvintilov príjmov, Slovensko ako posledný štát v Európskej únie 27 na novo pristúpilo. To znamená, že musel by sa s tým niekto zapodievať. Aký je váš reálny odhad? Môj reálny odhad neviem si povedať, ale mám taký dojem, že ten kvintil sa, teda že ten pomer sa zhoršil. Takže aby sme ešte vysvetlili, čo je ten kvintil, tak kvintil, hraničný kvintil, chce to niekto vysvetliť? Nie. No, hraničný kvintil to je aby bolo najvyššie príjmy a najnižšie príjmy. A pomer tých najvyšších k najnižším. Čiže dá sa povedať, že pri prechode bolo to vyrovnané v spoločnosti. V tom 89. Tam to bolo takmer vyrovnané. Teraz sa to... Ale mám taký dojem, že teda ten pomer narástol. Lebo nakoniec to, čo ste hovorili, tomu nasvedčuje, že asi nie je ten pomer normálny. Miško, môžeš pohľadať tam menu. No, Daniela? Ja by som chcela hovoriť o tom, ak vyjde čas, tak v dvoch vstupoch by som chcela hovoriť v prvom vstupe o tom, že v čom vidím, že smerovanie spoločnosti alebo štátu nenaplnilo víziu, ktorú sme si stanovili počas tých udalostí, novembrových udalostí v roku 1989. V druhom vstupe, ak vyjde čas, tak by som chcela hovoriť o tom, v čom vidím, že ideály 17. novembra nenaplnili očakávania občanov. V čom to vidím ja. Takže najprv to prvé by som rozviedla. O smerovaní štátu po novembri 89.
ale predovšetkým by som chcela hovoriť trošku neskôr, až po roku 1992, kedy bola schválená Ústava Slovenskej republiky, ktorá predurčila takú základnú víziu štátu, že Slovenská republika sa hlási k sociálne orientovanej trhovej ekonomike. Hneď na začiatku by som chcela povedať, že podľa môjho názoru táto vízia zatiaľ nebola splnená. V prvej časti by som povedala to, že v čom nie je splnená táto vízia, ako to vidím ja, a potom v druhej časti by som vyjadrila svoj názor, že prečo sa nepodarilo túto víziu naplniť. Čiže v čom nie je naplnená vízia sociálne orientovanej trhovej ekonomiky? Podľa mňa trhová ekonomika ako taká prináša so sebou, a určite so mnou budete súhlasiť, rizika sociálneho napätia, rizika sociálnej nerovnosti. Preto ak štát sa chce vyhnúť sociálnemu napätiu, nemá inú možnosť len vybudovať silné sociálne zázemie, teda vybudovať sociálny štát. V Európe existujú podľa mňa existujú také dva najznámejšie modely sociálneho štátu s fungovaním trhového hospodárstva. Jeden model je škandinávsky a druhý model je švajčiarsky. Pri tom švajčiarskom modeli štát si zabezpečuje príjmy na plnenie sociálnych úloh štátu inou podnikateľskou činnosťou. V prípade Švajčiarska sú to tie banky, to bankovníctvo. Pri druhom modeli škandinávskom alebo modeli švédskom zaistenie silného sociálneho štátu zabezpečujú vysoký percentuálny podiel odvodov z daní, ktoré tvoria až 50% zo zisku podnikateľov. Tretí model, ktorý sme si vybrali my, alebo lepšie povedané, ktorý vybrali naši zástupcovia, bol model lavírovania. Prečo lavírovania? Preto, lebo naši zástupcovia tvrdili, že my nemôžeme prevziať ani jeden z týchto modelov, lebo my sme špecifická krajina, a tak sa vybral ten tretí model lavírovania. Na jednej strane sme v prvej polovici 90. rokov deklarovali v ústave budovanie sociálneho štátu, ale na druhej strane sme presadzovali stratégiu úplne opačnú. Úplne opačnú, a to v duchu, že najprv v duchu takého hesla, najprv bohatý občan, potom bohatý štát. Ale časom sa ukázalo, že tento mechanizmus nevyšiel, že to nebola dobrá cesta. Dôkazom nemohúceho štátu v súčasnosti je súčasný stav, ktorý odzrkadľuje našu úbohú situáciu teraz v stave krízy, že nemáme sa vlastne od čoho odraziť. Pretože ja si myslím, že dobrý hospodár musí myslieť aj na horšie časy. Pravdepodobne sa nám toto nepodarilo, vyzerá to tak, že sa nám to nepodarilo. Nemáme alternatívu na vytvorenie nových pracovných miest v čase krízy, nemáme alternatívu výroby potravín, keď nebudeme mať dostatok financií na dovážané potraviny. 20 rokov sme neinvestovali dostatok financií do vedy a výskumu, a v tejto súvislosti s tou vedou a výskumom mi rezonujú slová z tribún, ktoré odzneli na tribúne počas dnešnej revolúcie, že na čo sú nám, vtedy boli také heslá, že na čo sú nám výskumné ústavy. Veď všetko je už na západe vymyslené, alebo všetko vymyslia okolité krajiny. Aj toto sa ukázalo ako strašný omyl, pretože ja si myslím, že veda a výskum musí byť uplatňovaná v každej krajine,
na špecifické podmienky tej jednotlivej krajiny, lebo koho zaujíma skúmanie slovenských odrôd jablka alebo hrozna. To sú naše špecifické podmienky, ktoré sa musia doma vyskúmať a aplikovať v praxi. No, to, že štát v priebehu posledných tých 20 rokov nenaplňoval svoju víziu budovania sociálneho štátu orientovaného na trhovú ekonomiku, ktorá je deklarovaná v ústave, by som chcela vysvetliť na príklade súčasného stavu a perspektív bývania na Slovensku. So zameraním hlavne na Bratislavu, pretože naše združenie sa venuje projektu Zelená Bratislava. Tento projekt je víziou alebo výzvou pre takou občianskou iniciatívou pre občanov, aby sa zapojili do tejto iniciatívy a aby sme spoločne dosiahli pripojenie hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy do kampane európskych miest za trvalú udržateľnosť. Takže preto táto oblasť bývania veľmi súvisí aj s tou trvalou udržateľnosťou a preto sa na toto zameriam, už nebudem zdržiavať, aby som dlho nehovorila, ale v skratke by som to chcela povedať. Bývanie je po práci podľa mňa druhou najdôležitejšou dimenziou sociálnej politiky štátu. A teda aj stratégia smerovania k sociálnemu štátu by mala veľmi, veľmi myslieť na bývanie. Štátna bytová politika v rokoch od roku 1991 až do roku 2001 sa zamerala na privatizáciu bytov do súkromného vlastníctva a na útlm výstavby nájomných bytov. V roku 1991 som zistila, že podiel nájomných bytov predstavoval 21% zo všetkých bytov. V roku 2001 klesol na 8% a v súčasnosti dosahuje 4%. Stav napríklad v Bratislave, stav nájomného bytového fondu, to znamená, to sú tie mestské nájomné byty, ktoré sú vo vlastníctve magistrátu, je alarmujúci. Magistrát vlastní 700 nájomných bytov. Eviduje vyše 1000 žiadostí a to sú len žiadosti, ktoré sú na tom magistráte, ale ľudia, ktorí potrebujú napríklad sociálne byty, to je ďalších 3 až 4 tisíc žiadostí. A túto všeobecnú požiadavku výstavby mestských nájomných bytov, nechcem to tak tvrdo povedať, že ignoruje magistrát, ale dostatočnou vážnosťou sa jej asi nezaoberá, sa s ňou nezaoberá. V Bratislave totiž to nie je málo bytov. V Bratislave štatisticky na jeden byt pripadá 3,1 obyvateľa, čo je veľmi, veľmi normálny a dobrý výsledok v rámci Európskej únie, je to tiež tak. Ale tento údaj nevykresľuje reálny stav bývania v Bratislave, pretože je strašne veľa obyvateľov Bratislavy zdedilo viacej bytov z minulých dôb, takže existuje tu čierny trh prenajímania bytov a potom štát sa zameral v 90. rokoch na útlm výstavby nových bytov a ponechal výstavbu nájomných bytov na komerčnej báze. V súčasnosti síce štát poskytuje dotácie na hypotekárne bývanie pre mladé rodiny, ale tie si môžu dovoliť len rodiny, ktoré majú, by som povedala, nadpriemerné príjmy. Pretože existuje tu veľmi početná skupina ľudí s priemernými a nižšími príjmami, pre ktorých je takéto bývanie nedosiahnuteľné. Do tejto skupiny by sme si mysleli, že patria len tie najslabšie zraniteľné osoby, ako sú nezamestnaní alebo mladé rodiny s deťmi, ale nie je to tak.
Do tejto skupiny patria aj mladí ľudia, vysoko vzdelaní mladí ľudia, ktorí začínajú svoj život a ešte nemajú zázemie, nemajú ekonomické zázemie. No, nedostatok finančne dostupných nájomných bytov potom predstavuje to, že títo mladí ľudia nám odchádzajú do zahraničia. Je to obrovská škoda, je to únik mozgov a nedostatok dostupných bytov tiež je určitým faktorom toho, že tí mladí ľudia odchádzajú. Pretože nedokážu si tu postaviť život na takej úrovni, ako si predstavujú, ako majú predstavu. Ďalším faktorom, negatívnym odrazom nedostatku bytov je konzervovanie nezamestnanosti. Lebo bez bytu sa nedá postaviť si nový život a hľadať si nové zamestnanie. Čiže toto je tiež veľmi negatívny prvok. A potom ďalším faktorom, nie nezanedbateľným, je, že mladí ľudia nie sú motivovaní zakladať si rodiny. Toto sú veci, ktoré asi výjdu na povrch o pár rokov. Možno o 10, o 20 rokov to bude veľký problém Slovenska. Takže tie byty treba riešiť. Najvyšší čas. No aby som to uzavrela, týmto som chcela demonštrovať tú schizofréniu, aby som to nazvala, že to je žiaľ, veľmi sú to možno tvrdé slová, ale ja by som politiku tých posledných 20 rokov nazvala schizofrenickou, pretože my sme deklarovali, že budujeme v ústave, deklarujeme, že sa hlásime k sociálne orientovanému trhovému hospodárstvu a pritom sme robili úplný opak. Ja by som chcel potvrdiť, že máte pravdu. Pretože ja som si urobil analýzy, nebolo to 20 rokov, ale bolo to 10 rokov, rozvoja výskumno-vývojové základne na Slovensku. Tak v 90. roku sme boli na úrovni Európskej únie 15. To bolo okolo 2% výskumu a vývoja z hrubého domáceho produktu. Dneska sme na 0,5% z hrubého domáceho produktu. Čiže tam je obrovský prepad, pretože sa stratil vlastne ten potenciál ľudský, ktorý není využívaný. Pretože tí najschopnejší idú na západ a čo nám tu zostáva? Rozumiete mi? Ale nie sú vôbec podmienky na preto vytvorené, aby tu zostali a aby rozmýšľali. Aby tvorili pre rozvoj spoločnosti. Druhá vec je, keď si vezmem na saldo zahraničného obchodu za posledných 10 rokov, tak to je úplne na zamyslenie, že to saldo je strašne zlé. Pretože je najhoršie z Európskej únie 15. Ja tu mám jeden graf, ktorý hovorí o tom, jak sa to vyvíja, ale stále sme v závore. To znamená, čo to znamená? To znamená, že vlastne vyrábame, ale strácame. A nič sa preto nedeje. Ale hlavný predpoklad je, aby sa tomu zabránilo, aby existovala nejaká stratégia rozvoja Slovenska, ktorá by vychádzala zo základných princípov trhovej ekonomiky, teda sociálneho charakteru. A aby takéto čosi existovalo, bolo to nezávislé od politikov. Pretože keď si vezmeme, dajme tomu Švédsko, Fínsko a ja neviem, nejaké iné štáty, všade existuje takéto čosi. A nie je to závislé na politikov. Pretože keď je to závislé na politikov, politické strany sa menia, koalícia, opozícia a každý vždycky príde s niečím novým, s niečím nečakaným a vyberie si len nejaké hrozenka, ale ten konkrétny život
sa uvidia trošku ináč. Skúsme si teda položiť otázku, že ten vývoj po novembri, či nám priniesol, jak Daniela tu kritizovala, či nám priniesol pokrok v bytovej otázke. Ja si myslím, že nepriniesol. Ja som presvedčený tiež, že sme prestali vyrábať byty a ja počúvam zo všetkých strán názory, že skutočne je to tak, že... Bytov je dosť, len oni sú nedostupné Nie, finančne. že není, pretože za socializmu sa vyrábal určitý počet, Miško mi tu ukazuje nejaký graf, počet odovzdaných bytov na Slovensku bol 45 000 ročne. 45 000 ročne bolo počet odovzdaných bytov a dneska si myslím, že také firmy Doprastav a tieto už vôbec neexistujú. A dneska vlastne máme tu zo štatistického úradu, je to 5000 bytov ročne. Takže, aby sme nechodili okolo horúcej kaše, je dobre, že ste sa rozprávali o tom, ale tak hutnejšie, aby sme to povedali. To znamená, že bytová otázka určite nesplňa požiadavky väčšiny. Lebo ešte ja to doplním, pretože som presvedčený, že mladí ľudia dneska, ktorí pochádzajú zo strednej vrstvy, to znamená, že nie z tých vrchných 10 000, zo strednej vrstvy nemajú šancu získať byt, pretože neexistujú ani štátne, ani podnikové, ani sociálne byty, sú odkázaní len na komerčné, trhové, kde vieme, že je približná hladina za trojizbový byt je okolo 15 000, pričom najnižšia mzda je 6 000 korún, priemerná mzda sa málo kedy dosiahne, čiže vlastne mladé rodiny si nemôžu dovoliť zaobstarať si byt, môj názor. Ja si myslím ešte jedno, že možno, že by bolo treba spraviť niečo v legislatíve, pretože jedna rodina by mala mať jeden byt. Jedna rodina by nemala vlastniť 3 byty a ich prenajímať úřednickým spôsobom. To by malo byť zákonom stanovené, že teda takýto stav by mal byť, lebo tento stav vlastne umožňuje nejaké nekalé praktiky. A vlastne tá štatistika, že 3,1 obyvateľa v Bratislave je na jeden byt, tak ono je to skreslené, lebo tých bytov je dosť, ale no ja by som ešte dokončila to, že jedna také porovnanie s vyspelými štátmi, že ako túto bytovú otázku riešia v najvyspelejších štátoch Európskej únie, medzi ktoré patrí Rakúsko, náš sused, Rakúsko, Holandsko, Švédsko. V týchto krajinách riešia výstavbu nájomných bytov neziskovými prostredníctvom neziskových organizácií, bytových. Toto je presne to, čo bolo kedy u nás tie družstvá, bytové družstvá. Toto riešia napríklad mesto Viedeň. Mesto Viedeň je najväčším vlastníkom takýchto bytov, mestských nájomných bytov v Európe. Má dokopy 220 000 bytov, mestských nájomných bytov. Je síce určite, že nemôžeme porovnať s Bratislavou, čo sa týka veľkosti, ale si porovnajte, že 220 000 bytov vlastní Viedeň a Bratislava 700 vlastných bytov. To je strašný nepomer. A každý rok odovzdá 10 000 vlastných mestských nájomných bytov Viedeň. Tak sa starajú o svojich občanov. To je jeden obrovský príklad a nie ďaleko, sú od nás pár kilometrov. No. Miško sa tu hlási. No takže ešte toto dopoviem, poslednú vetu, že toto je pre nás výzva a naše združenie, naša výzva Zelená Bratislava bude iniciovať u magistrátu založenie takejto neziskovej organizácie pre mladé rodiny, aby sa konečne začali stavať mestské nájomné byty, ktoré budú finančne dostupné pre mladých ľudí. Ja len takú impertinentnú poznámku, Miško, dám ti slovo chvíľu, že Daniela, kde to žiješ? Veď to je všetko tak robené, aby komerčné byty sa prenajímali, aby zarábali tí, ktorí vlastnia 10 bytov, poslanci, každý poslanec má 10 bytov, ten potrebuje prenajať.
Tuto sú rôzni podnikatelia, ktorí stavajú drahé byty za 6-7 miliónov, tí potrebujú ich prenajať a byty sú prázdne tie veľké. Sú prázdne, takže to bola len taká uštipačná poznámka, no ja som idealista. Ale realita je žiaľ Bohu taká, že bytová otázka, lebo pôjdeme bod po bode, čiže bytová otázka je na katastrofálnej úrovni. Katastrofálne. Preto nám tu vznikajú bezdomovci, vážení, pretože tu nie sú byty. Tu prestal štát stavať štátne byty a neexistuje náhradná organizácia. Pán Čarnogórsky tu zrušil družstvá, ktoré ako takým spôsobom proste zjednocovali ľudí do družstiev a tu nemá kto stavať byty pre strednú a nižšiu sociálnu vrstvu. Samozrejme, že tým pádom to nezaujíma ani médiá, ani televíziu, ani novinárov, nikoho, pretože to sa netýka tých vrchných 10 000. No to je nedostatok stratégie. Áno. To je žiaľ Bohu. Dôsledok a my, stredná vrstva, naše deti, neviem, že ako si získajú byty. A to je dosť na zamyslenie pre strednú vrstvu, že táto otázka není zbytočná, ktorú sme tu nastolili. Miško? No, chcel som na toto nazviazať, že v spravodlivej spoločnosti sú veľmi dôležité ľudské práva. A ako hovorí Všeobecná deklarácia ľudských práv, že najdôležitejšie sú právo a medzi inými aj právo na bývanie a hlavne právo na dôstojný život. Položme si otázku, či tieto najzákladnejšie ľudské práva sú naplnené aj po revolúcii. Za starého režimu bolo 0 nezamestnaných. Každý mal právo na dôstojný život. Odovzdávalo sa 50 000 bytov ročne. Každý mal právo na bývanie, no skoro každý. A teraz právo na dôstojný život, skoro veľmi veľká skupina občanom nie je zabezpečené toto najzákladnejšie ľudské právo. Práve preto by sme sa mali nad tým zamyslieť. A preto chcem povedať, že v tomto smere si sa revolúcia zaslúžila o veľké zhoršenie. A aj v smere toho, že v Slovenskej republike ľudské práva sú na nič. Majú. Ak mi dovolíš reagovať, ja som len chcel doplniť Miška, že Miško má jednu veľkú pravdu, len on to povedal takými svojimi slovami, ale nastal tu hlboký prepad. Kde sú tie sľuby, že sa budú mať lepšie Slováci po revolúcii, že sa budeme mať lepšie? Kde je to očakávanie? Áno, majú sa lepšie, vrchných 10 000, ale tá stredná vrstva, veľká polovica ľudí sa má horšie, až klesla tak na dno, že vlastne nemá nárok na žiaden byt, pretože si toľko nezarobí. Banky jej nedajú pôžičku, keď má plat, taká predávačka má bežný plat 10 000 korún, teda v dnešnej dobe 330 €, no kto jej dá pôžičku na nejaký byt? A kto dá takej mladej rodine nejaký byt? Takže bytová otázka, by som povedal, že by sme ju mohli uzavrieť. Dávam ti posledné slovo. Uzavrieme a pôjdeme na ďalšiu tému, ktorá sa týka dôstojného života. A to som zabudol počiarknúť, čo Miško hovoril, že skutočne medzi základné práva, čo potvrdzuje Všeobecná deklarácia ľudských práv, dohovor o ochrane ľudských práv, dohovor o ochrane práva detí a veškeré deklarácie hovoria, že ľuďom v Európskej únie má byť zabezpečené právo na dôstojný život. A ja si neviem predstaviť, že by bolo neporušené právo u bezdomovcov. Ako náhle niekto nemá kde bývať, tak to právo je porušené. A je potom principiálne jasné, že keďže neexistujú tie byty, tak tí bezdomovci sa vyrábajú ako na bežiacom páse. Pretože nesplatí hypotéku, čo za to chudák nemôže, pretože je hospodárska kríza, má nízky plat,
firmy prepúšťajú, ale štát sa má postarať. Štát by mal mať tie sociálne byty tak, jak majú Rakúšania, jak majú Švajčiari, jak majú všetci. A záleží na nás, občanov, ako sa k tomu budeme stavať. Či to budeme tolerovať toto tým politikom, že nikto nechce sa za túto otázku postaviť, aby sa tu začali stavať byty aj pre nižšie sociálne vrstvy. Daniela? Ja to, ak dovolíš, uzavriem s tým, že Miško hovoril o tých ľudských právach, keďže sme na pôde Rady Európy, informačnej kancelárie Rady Európy, ktorá zastrešuje vlastne ľudské práva v Európe. Tak okrem toho, že existuje dohovor o ochrane ľudských práv a základných slobôd, ktorý, a samozrejme aj ústava zaručuje právo na dôstojný život, Slovensko ratifikovalo, Slovenská republika ratifikovala aj Európsku sociálnu chartu. Lebo Európska sociálna charta zahŕňa v sebe právo na bývanie pre každého. Lenže toto sa zatiaľ, o tomto sa veľmi málo hovorí, pretože je ten problém s tými bytmi. Takže dobre, ja navrhujem, aby sme prešli na ďalšiu tému. Bytová otázka je jasná, že po novembri proste sa situácia zhoršila o väčšine obyvateľstva. Poďme na chúlostivú tému zamestnanosť a príjem financií do rodiny. Ako to vidíme z tohto pohľadu, čo sa stalo po nežnej revolúcii? Dostávam pokyn od hlavnej kameramanky, že už máme len 15 minút do konca nahrávania, takže zhustíme to. Preberieme si v rámci zamestnanosti. Zlepšili sa príjmy? Čo si myslíte? Má sa väčšina občanov lepšie, alebo sa má lepšie len tá skupina vyvolených? Ja by som pár štatistických údajov tu prečítal, že my sme tu tiež spravili určitú štatistiku priamo zo štatistického úradu, kde je určitý počet občanov, ktorí dosahujú príjmy do výšky životného minima, životné minimum, minimálna mzda, priemerná mzda a najvyššia mzda. No tak toto sú tri ukazovatele, ktoré štatistický úrad spracováva a z týchto ukazovateľov nám je jasný asi takýto pomer, že na hranici životného minima žije 25% obyvateľstva, minimálnu mzdu poberá ďalších 17% obyvateľstva, priemernú mzdu, čo je dosť skresľujúci faktor, pretože tam je zahrnutá aj vysoká, tá milionárska mzda a bezdomovci sú tam není zahrnutí samozrejme, čiže tá sa nám vyšplhala na niečo vyše 16 000 korún, tak tu je 48% obyvateľstva a už ten zbytok, čo nám ostáva, tých 25%, to sú vlastne tí, čo už majú nadštandardné príjmy a veľmi vysoké príjmy. Takže v akých oblastiach máme aké príjmy? Pán Klokner, vedel by ste povedať niečo, že v akých oblastiach máme aké príjmy? Ako tí ľudia vedia vyžiť? Trebárs predávačka. Predávačka má priemerný plat 330 €. Bežne to vidíme v obchodov a bežný plat tej priemernej vrstvy je okolo tých 330 € až 500 €. My sme boli vo Švajčiarsku a boli sme tam v azylovom konaní 5 rokov a dostávali sme 1500 frankov na mesiac, ktorých sa dalo dostatočne vyžiť a ešte sme si aj ušporili na nejaké prilepšenie. Dá sa z 500 € dneska žiť dôstojne? Kto by mi vedel to zodpovedať? No, ja si myslím, že tu treba povedať o základnej veci. A síce, že za prácu sú odmeny neprimerané, rozdielne. Jak príde ten, kto zarobí, dajme tomu 100 000, alebo ja neviem koľko korún, k tomu, čo zarobí 10 000 korún. Jaká je tu hranica? Čiže ja si myslím, že je to nespravodlivo vstupované. A to by malo byť podľa môjho nejaký zákonom stanovené. Čiže tá liberalizácia v oblasti mzdy proste sa tiež si myslím, že vymkla z rúk. To je úplne chore. Môžeš ale nahrázať a o inom hovoriť, čo si ty. No chcel by som to
len tak z môjho pohľadu trochu zo všeobecného hľadiska zhodnotiť dnešnú revolúciu. Aj keď som ju nezažil, ale určite skúsenosti som prebral od minulej generácie a určité historické skutočnosti z literatúry. Hej. Takže prečo vlastne vznikla dnešná revolúcia? To hádam vieme už všetci. Vznikla preto, že v niektorých ohľadoch bol socializmus zlý a bolo to v ohľadoch hlavne slobody. Bolo to v ohľadoch napríklad slobody prejavu v demokratickom systéme, v rôznych iných ohľadoch. A dnešná revolúcia vznikla s tou víziou, že sa vytvorí nová spoločnosť, lepšia spoločnosť. To je podstatné, lepšia. Pre väčšinu. S tými oblastiami, ktoré cez socialistický režim najviac trpeli, bola hlavne sloboda prejavu a demokracia. Položme si otázku, či tieto dva najzákladnejšie faktory či sa zlepšili. Sloboda prejavu. Môžeme povedať, že je tu sloboda, že je tu určitá väčšia sloboda prejavu. Nemusíme tu chodiť so zaklopenými očami, ale môžeme vyjadriť svoj názor, ale či je tá sloboda prejavu aj naozaj reálna? Či nie je tá sloboda prejavu len fiktívna a fingovaná? Či naozaj v médiách môže každý prejaviť svoj názor? Či sa môže prejaviť v médiách a aj vo verejnosti naozajstná pravda? A tu by som chcel narážať na naše osobné skúsenosti, že v 92. roku moji rodičia išli do volieb s hnutím za slobodu prejavu a s cieľom demonopolizovať štátnu televíziu a uzákoniť nezávislú občiansku televíznu spoločnosť, kde by každý jeden občan mohol prejaviť svoj názor, svoj príbeh a problémy, a ktorá by zásadne ovplyvňovala verejnú mienku a aj zašla do celkovej judikatúry. Umožnila by občanom zúčastniť sa na vláde svojej krajiny. To bol cieľ. Riešiť problémy v spoločnosti tak, že aby vlastne umožnila ten prapôvodný zmysel demokracie, že ľudia môžu veliť svojej krajine. Čo je to vlastne demokracia? Preto tu vznikla tá dnešná revolúcia, aby tu bola zabezpečená demokracia. Demokracia znamená vláda ľudu. A položme si otázku a nazrime do nášho srdca, či tu je naozajstná demokracia. Sú tu politické strany, sú tu 10 politických strán, ktorí sa hádajú o nejakých blbostiach, ale nehádajú sa o podstatných veciach. Sú tu nejakí zastupitelia našich názorov, ktorí v skutočnosti zastávajú svoje názory a riadia sa len záujmami svojho prospechu. Sú tam len pre svoje obohacovanie. Oni nezastupujú názory občanov, ale zastupujú svoje potreby, zastupujú svoj prospech.
Nie sú tam pre občanov. Keby politici zastupovali názory občanov, už dávno by tu nebola také bezdomovstvo, už dávno by tu bola väčšia vymožiteľnosť práva, bola by tu väčšia spravodlivosť, neboli by tu skorumpované súdy, nebola by tu taká veľká nezamestnanosť a bola by tu skutočná demokracia. Čo je to demokracia? Demokracia je, keď vládnu ľudia svojej krajine, keď môžu rozhodovať o svojom osude a keď nie keď iní rozhodujú o nich. Demokracia nie je o tom, že sú tu 10 politických strán, ktoré aj tak všetky vznikli z bývalej komunistickej strany a ktorí sa hádajú len v parlamente, ale večer zajdu spolu na pivo. A potom na druhý deň sa zídu v konšpiračnej miestnosti a rozprávajú sa o tom, ako okradnúť ešte viac tento národ, ako vyšťaviť ešte do posledného centu občanov tohto štátu. Toto nie je demokracia. Toto ani najmenšou mierou nie je demokracia. Demokracia je vtedy, keď bude priama demokracia. Demokracia je vtedy, keď bude diskusné fórum, kde bude môcť každý povedať svoje problémy, keď bude referendum, keď budú môcť ľudia rozhodovať o svojom osude, keď bude odstránená 50% kvóta v tom zákone, keď budú zákony spravodlivé, keď bude naozaj zabezpečená pluralita názorov. A tieto prapôvodné vízie z dnešnej revolúcie sa podľa môjho názoru a aj podľa všetkých uvedených skutočností, ktoré nemôžeme poprieť, nenaplnili. Preto hovorím, že dnešná revolúcia ešte vôbec neskončila. Ďakujem Miškovi za kvalitný a vyčerpávajúci názor. Ja si myslím, že máš vo všetkom pravdu a my sa tu len snažíme proste nejak otvárať túto tému, aj tak je to len mlátenie slámy, ale niekto to musí proste tu rozvíriť v tejto spoločnosti, že to, čo hovorí Miško, je svätá pravda. Tu si demokraciu spravila hrstka vyvolených a na ostatných sa tu proste neprihliada. Tu sa nedodržuje dohovor o ochrane ľudských práv. Tu proste sa spravila jedna spoločnosť, ktorá je hybridná, kde sudca si rozhoduje ako chce, policaj rozhoduje ako chce, prokurátori sa len pozerajú a na práva občanov sa nehľadí. Ale práve preto Rada Európy predložila víziu, ktorá sa zakladá na trvalo udržateľnom rozvoji a trvalo udržateľný rozvoj, to je vlastne tá vízia z hľadiska environmentálneho, ekonomického, sociálneho, aby sa tieto veci sklbili a aby istým spôsobom sa spravili riešenia a náprava. Chce to len zaangažovať viacej občanov do toho, vtiahnuť ich sem do týchto našich problémov. Pretože tam tí hore, ktorí riadia spoločnosť, vedia, že keď budeme sami, tak oni si kľudne môžu robiť, čo chcú. Ja som tu dostal poznámku, ja by som dlho nehovoril. Má niekto ešte niečo? Konkordans. To znamená, oni sa musia dohodnúť. Oni sa proste musia. U nich neexistuje, že sa nedohodnú, že sa preferuje ľavicová politika alebo pravicová. Tam sú vo vláde zelení, sociálpartaj, kresťania a ľudovci, ktorí sú strašne silní a ktorí sú poriadne nacionalistickí a musia sa dohodnúť, pretože oni majú ústavu, kde majú napísané, že Pán Boh ochraňuj túto krajinu. A musia proste robiť pre ľud. A tam neexistuje, že 5 rokov tak a potom 5 rokov inak. To proste nejde. To takto
k ničomu nevedia. To sa buď zmení, alebo ja nevidím tu východisko. Tu neexistuje východisko a nič pozitívne, od čoho by sme sa mohli odraziť. Preto Rada Európy, ešte raz upozorňujem, že sme na pôde Knižnice Rady Európy a naše združenie má v prvom rade sa zaoberá výchovou k demokratickému občianstvu podľa odporúčania Rady Európy, a to k trvalo udržateľnému rozvoju z hľadiska environmentálneho, ekonomického, sociálneho. Tento balíček patrí do toho nášho cieľa a ja si myslím, že my máme právo o tomto hovoriť a je tu skutočne situácia taká, že občania už stratili nádej, pretože ak chodíme medzi ľudí, tak ľudia už sú skeptickí, už si myslia, že sa nedá s tým nič pohnúť a tak ďalej, ale Rada Európy má východisko, treba presadzovať u ľudí tento trvalo udržateľný rozvoj, upozorňovať, že tu o 13-14 rokov príde k veľkým klimatickým zmenám a keď si občania sami nespravia poriadok, tak my sami na to doplatíme. Takže hlavu hore, není to také katastrofálne, aj keď situácia je katastrofálna, ale není až taká. Myslím si, že v zamestnanosti je to oveľa horšie, pretože kedysi tu bola nulová nezamestnanosť, dneska je prešlo nezamestnaneckým sitom. To je veľmi zaujímavý štatistický údaj, že to by človek ani neveril, koľko ľudí prešlo nezamestnaneckým sitom. Nezamestnanecké sito to je to, že napríklad v roku 2000 tu bolo 40% nezamestnaných občanov. Ale to neznamená, že len tých 40% bolo nezamestnaných. To sito hovorí o tom, že ľudia dostávali nezamestnaneckú podporu po dobe 6 mesiacov a potom koniec, vypadli z toho systému sociálneho a prichádzali ďalší a ďalší a ďalší. A vlastne je tu taký štatistický údaj, že čo by sme ani neverili, že nezamestnaneckým sitom prešlo až 82% ľudí. To znamená, že 82% Slovákov sa stalo počas 20 rokov nezamestnaným alebo bez príjmov. To je hrozné proste. Pretože tu je to potom jak v nejakom linčeku proste, že ľudia sa postavia troška na nohy, firma skrachuje, padnú zase na dno, zase sa postavia na nohy, zase firma skrachuje, zase padnú na dno a furt je to mlinček, ktorý znášame len my, radoví občania a vrchných 10 000, tak tí žijú furt v nadpomeri. Takže poďme, už sme tu dosť dlho. Keby niekto mal niečo aj z pléna, že sa chce opýtať, môže sa. Pustíme si na chvíľu poslednú ukážku z dnešnej revolúcie. Do batvoška si nalož pretvárku, lož a faloš, a potom ich hoď z mosta do vody. Bez pretvárky a falše, hneď by ti bolo krajšie, hneď by tu bolo viacej pohody. A k tomu pridáš hádky, to by boli sviatky, keby sa ľudia vadiť prestali. Veď stačia 2-3 zvady a hneď si bez nálady a krvný tlak sa nechce ustáliť. Na čo sú hlúpe spory, čo vedú podaktorí a vyzerajú pritom nevinne. Je lepšie zaťať zuby, ak ťa jazyk svrbí, tak si ho radšej omoč vo víne. Klebety, škriepky plané, vykašlíme sa na ne, vyhúme razom túto záhubu. A tí, čo pytle kuli, dostanú po papuli, dáme im jednoducho zámku na hubu. Do batvoška si nalož pretvárku, lož a faloš a pekne zahoď všetky do studne. A rovno z prvej várky skús život bez pretvárky a uvidíš, či z teba ubudne.
Na čo sú bezpily? Tak čo, ideme? Poďme. Pán Klockner, prepáčte, ja mám na vás jednu špeciálnu otázku, lebo to potrebujeme v rámci výboru. Takže vy by ste nám mal povedať ten váš nový projekt, na ktorom pracujete, tak dávam vám teraz slovo a predstavte nám váš nový projekt. No, ja pracujem dlhú dobu už na tejto štúdii. Jej názov je Možné cesty k novému spoločensko-ekonomickému systému. Urobil som strašne moc analýz zo štatistických retrospektívnych dát Eurostatu za posledných 11 rokov. A tieto analýzy mi ukázali, že ten stav, ktorý je odrazom toho, že vlastne v republike chýba smer. Nemyslím si politická strana Smer, ale smer, že kam treba orientovať úsilie. Pretože aj otázka bytov, aj otázka zamestnanosti, aj otázka príjmov obyvateľov, všetko s týmto súvisí. A má to, naposledy som dospel názoru, že táto stratégia by mala pozostávať z hlavných ukazovateľov, bez ktorých štát nemôže existovať. Na prvom mieste je to výskum a vývoj. Na druhom mieste je to pomer hraničných kvintilov príjmov. Na treťom mieste je to saldo zahraničného obchodu. Na štvrtom mieste rozvojové potenciálu štátu. A to všetko sa zbieha do hrubého domáceho produktu. Ale tieto vzťahy, ak nie sú vyvážené, aj kde je rešpektované ich systémové prepojenie, tak nemôže byť žiaden efekt. Ja túto prácu už dokončujem, len pre vašu informáciu ešte záverečný graf tu mám. Som si vzal hrubý saldo zahraničného obchodu vo vzťahu k výskumno-vývojovej základni. A predstavte si, čo sa mi objavilo, keď som robil saldo za posledných 11 rokov. Slovensko hlboko pod hranicou 0 a štáty, ktoré sú vlastne našim vzorom, Fínsko, Švédsko, Švajčiarsko, majú vysoký podiel výskumno-vývojovej základne, ale zároveň aj najvyššie saldo. To znamená, že vyrábajú a vyrábajú s prospechom. Aj keď nemajú prostriedky, aj keď nemajú suroviny, ale vyrábajú také veci, ktoré sú príkladné. A preto si myslím, že základný problém tohto štátu je stratégia rozvoja. Stratégia rozvoja, ktorá by nebola vôbec ovplyvňovaná politikmi. Stratégia rozvoja, ktorú by vykonávala nezávislá inštitúcia, pravdepodobne podriadená Národnej rade Slovenskej republiky, lebo tá by mala zastupovať záujmy všetkých občanov, ale musí byť podložená sociálnymi otázkami, prírodnými podmienkami, pracovnými podmienkami, proste všetkými podmienkami, ktoré existujú v štáte a na základe ktorých by sa mohol rozvíjať. Len poviem takúto jednu perličku. Z tých rozvojových potenciálov štátu považujem 3 za najzákladnejšie. Je to ľudský potenciál, to sme hovorili, že jak sa vlastne stráca. Je to potenciál lesov,
lebo republika má 41% územia pokrytého lesmi a má najvyššie bohatstvo pitnej vody, ktoré tu existuje roky, ktoré bude roky existovať, pretože bude napájané Dunajom. Zakiaľ Dunaj potečie, tá zásoba bude existovať. Ale bohužiaľ nič sa nedieje preto, aby tieto zdroje boli využité. Pretože ak by boli využité, Slovensko môže získať strašne veľa proste v zahraničnom. Ďakujem pánovi Klocknerovi za zaujímavý diskusný príspevok. Je to tak, že skutočne tieto potenciály nevyužívame a ja si myslím, že internetoví diváci už ma poznajú, že som veľký pesimista a ja si myslím, že to je tu určitým spôsobom zámerne, pretože jedna skupina obyvateľov sa chce navyšovať nad druhou skupinou obyvateľov, že sú tu určité záujmové skupiny nadnárodné a rôzne spolky, ktoré chcú byť neprimerane bohaté na úkor nás všetkých. A myslím si, že týmto by sme sa mali vážnejšie zaoberať a prekonať ten nezáujem verejnosti, pretože ľudia neveria, že sa dá s niečím pohnúť. A ja im neustále, keď sa stretávam s občanmi aj v meste, kdekoľvek na ulici, tak im hovorím jedno, že môj hlas doteraz nič neznamená, skutočne nič, ale už náš hlas 5 už niečo znamená. Hlas náš, keď tu budeme 20, už má zase väčšiu hodnotu. A keď budeme 10 000 na námestí, tak ten hlas bude mať veľkú silu. A záleží len na nás, na obyčajných ľudí, že či si necháme šliapať po svojich právach a po svojom dôstojnom živote, pretože náš nepriateľ, to znamená určité kliky bohatých rodín, ktoré ovládajú a ťahajú za špagátiky, dneska není žiadnym tajomstvom. V oficiálnej verejnoprávnej televízii každé druhé ráno vystupuje redaktor, ako sa volá pán? Huďo. Pán Huďo, ktorý informuje širokú verejnosť, čiže to není sú len moje výmysly, že tu existuje rodinný klán svetový, kde je nejakých 20 rodín a každé ráno predstavuje ďalšie a ďalšie rodiny, ktoré ťahajú za špagátiky a kontrolujú všetky vlády, kontrolujú celú ekonomiku cez Svetovú banku a kontrolujú vlastne, sú zodpovední ešte aj za tých našich bezdomovcov, ktorí tu vzniknú. Ale oni sa všetci smejú na tom, že my si to necháme. Ale my by sme si to nemali nechať. My by sme občania proste mali sa nejakým spôsobom zmobilizovať a povedať si, demokracia je občianska súťaž, zatiaľ vyhrávajú tí šikovnejší, tí bohatší, ale my by sme nemali dovoliť, aby naše deti proste klesli tak hlboko na dno, že z toho platu, čo dostanú, proste si nebudú vedieť kúpiť ani byt a nebudú si môcť založiť ani rodinu. Čiže pozerať sa trošička z takého širšieho pohľadu. A ja dávam posledné slovo Miškovi a potom by sme to už ukončili, lebo je veľa hodín. Môžeme si pozrieť ešte, nie? No. Chcem len na úplný záver povedať len úplné zhnutie, že 17. november nebola revolúcia, ktorá vyšla z dolu. Z dola. 17. november bol majetkový prevrat. To povedal aj pán Robert Fico. Pri ktorom sa spoločnosť rozdelila na privilegovaných, poddaných a prenasledovaných. 17. november bola vlastizrada organizovaná CIA, KGB a StB. Silné slová, ktoré možno vystrihneme, možno nie. Radšej vystrihneme. Ale súhlasím s tým a niekedy inokedy zase môžeme predložiť dôkazy, že to, čo povedal Miško, je pravda, že spoločnosť sa po 17. novembri rozdelila na určité sociálne vrstvy a tí bohatí, keď chcú existovať, musia existovať chudobní
a takí ľudia, ktorí sú medzi nimi, ako sme aj my, naša rodina, ktorá by chcela dosiahnuť nejak lepší život aj pre tých obyčajných ľudí, ktorí nepatria medzi vyvolených, tí sa stali terčom a sme prenasledovaní určitými formami týchto nadnárodných spoločností a týmito nitkami, ktoré oni ovládajú. A myslím si, že to je veľmi dôležité, aby sa v budúcnosti zastavilo a o to my bojujeme. Otylka? Už máš len 9 minút a chcem ti len upozorniť, že mohol by si vyzvať internetových divákov, aby aj keď teda nemáme veľa možností si svoje práva uplatňovať a hlasovať teda o veciach, ale aby sme hlasovali do toho Európskeho parlamentu, aby sme aspoň ukázali, že chceme mať. Správna pripomienka našej kameramanky a členky výboru združenia. Takže vyzývam teraz našich pravidelných internetových divákov a ďakujem im za to, že nás sledujú. Každý týždeň narastie okolo 1000 kliknutí. Dneska má naša internetová stránka už 5920 sympatizantov, už je nás dosť veľká sila. Takže ja vás vyzývam, aby ste nás podporili. A ako si to povedala? Aby išli voliť, lebo voliť treba stále. Áno. Treba ukázať, treba využiť to práve. Áno, využite, prosím vás, nenechajte sa zdeptať. Choďte do eurovolieb, choďte voliť, 6. júna sú eurovoľby. Aj keď tam my nemáme žiadne zastúpenie a nemáme tam ani žiadnych sympatizantov, ale choďte voliť, niekoho si vyberte, lebo tým sa zúčastníte na vláde svojej krajiny. My presadzujeme referendum. My chceme znížiť tú kvótu tých nepriateľných 50% celoštátne a 20% regionálne. To chceme znížiť, lebo to je nepriateľné. Aby na nejakú otázku v Bratislave, že chceme niečo zmeniť, Švajčiari majú každý týždeň 5 referendových otázok, my nemáme ani jednu, ani za 5 rokov, pretože je nepriateľná 20% kvóta, že v Bratislave musíme zohnať 60 000 podpisov, aby sme išli o nejakej otázke hlasovať. Kto to zoženie tých 60 000 podpisov? Veď tu je problém zohnať 20 ľudí dohromady, aby za niečo išli bojovať. A nie 60 000, takže ten nezmysel sa musí odstrániť. Takže ešte raz vás vyzývam a zároveň upozorňujem, že o 2 týždne sa tu opäť stretneme a naša ďalšia téma, možno, že budeme pokračovať v tomto 17. novembri, lebo sme ho ani len, z mojich predstav sme nezašli ani len do polovice, pretože sme sa dosť zaoberali bytovou otázkou a my sme sa mali zaoberať aj pracovnými príležitosťami, sociálnym životom a proste ako ten život sa nám zlepší, lebo ja si myslím, že občania sú není šťastní. Ja chodím medzi ľudí, nejsú šťastní, pán. No, ja bych ešte mal takúto prosbu. Tento materiál, toto je posledný graf, ktorý v tom urobím. Mám urobený text, ktorý teda ešte dozná možno nejakých zmien. To bych vás prosil, keď by ste si to mohli oxeroxovať, že by ste si to pozreli. A potom by som mal prosbu, keby tento materiál bol zverejnený, pretože si myslím, že ukáže verejnosti to, čo je zlé a čo by bolo treba urobiť k náprave. A ja ak môžem, tak ja si tiež myslím, že hľadanie pravdy je veľmi dôležité. Aj v súkromnom živote, aj v živote spoločnosti. Od pravdy sa musíme odraziť. Alebo môžeme odraziť. Ja zase Miško? Že ako je aj v Biblii, je to tuším napísané, že pravda vás oslobodí. Je to tak, no. Ale preťahujeme. No, už skončíme. Ja ešte chcem poďakovať našim internetovým divákom, že sledovali ste verejný záznam zo zasadnutia výboru
a vyzývame vás, aby ste sa zúčastnili aspoň na internetovej stránke. Napíšte nám vaše problémy, vaše starosti. My sa budeme s každým problémom individuálne mimo kamery zaoberať. Takže ďakujem pekne a dovidenia. Jedným z najmladších zaregistrovaných hnutí na Slovensku je hnutie za slobodu prejavu. Prečo ste cítili práve v tomto čase potrebu založiť toto hnutie a chcete prípadne ovplyvniť aj legislatívu? Sloboda prejavu je síce deklarovaná federálnym zhromaždením, ale v praxi nie je zaručená. Treba ešte vytvoriť množstvo zákonov, ktoré ju uvedú do praxe. My nechceme slobodou prejavu robiť strašiaka pre politikov, ale slobodou prejavu chceme urýchliť myslenie 40-ročnou neslobodou poznačeného národa. Hnutie za slobodu prejavu považuje slobodu prejavu za jeden z nenahraditeľných prostriedkov v boji proti demagógii, intrigám a z nenahraditeľných prostriedkov ako strážcov proti rozvoju zlých ľudských vlastností. Aký je váš názor na objektívnosť informovanosti v našich súčasných mass-médiách? Keby sme v tomto smere boli spokojní, tak by sme nevznikli. My máme veľmi zlé skúsenosti, nakoľko rok sa snažíme ako nezávislé videofórum občanov vytvoriť alternatívny zdroj šírenia informácií prostredníctvom nezávislej občianskej televíznej spoločnosti. Nepomohlo ani 7 000 petícií, ktoré sme zaslali predsedníctvu vlády a aj predsedníctvu Slovenskej národnej rady. Preto sme sa rozhodli politickými prostriedkami obhajovať slobodu prejavu. Jedným z vašich cieľov je aj morálna obroda spoločnosti v duchu tradícií japonskej kultúry. Prečo práve japonskej? Ak by sme japonský úspech chceli vysvetliť jediným faktorom, tak platí obecne prijatá múdrosť, že najdôležitejšie je vyhľadávanie vedomostí. Ak by sme i naše ciele chceli vysvetliť jediným faktorom, tak platí pre nás, že využiť slobodu prejavu na vyhľadávanie vedomostí a tak prispieť k rozvoju hospodárskej ekonomiky nášho štátu. Veríme, že v našom národe je ukrytý veľký tvorivý potenciál. Záleží len na nás, ako ho vieme využiť a ako ho využijeme. Jednou před lety snídal Gustav tablety, vzteklý na ptáka, který zpíval třešňáka. Pták set na budku, pak si vzpomněl na hudku a když přešel na kryla, už lekce stačila. Jo, Gusta křikl hrom, aby to bacil. Rozmohl se tu nakažlivý písničkářský bacil. Od té nákazy nepomůžou zákazy. Poradím se s Vasilem, co počít s bacilem. Jo, laptap, tadrapa, tadrapa, paraparapa, paraparapa, lapa, laptap, tadrapa, tadrapa, paraparapa, paraparapa, v běsu za vilém, kopli hudku za krylem, že snad v exilu vymaní se bacilu. Charlie jsou kupé, vsadili tě do kupé, Vláďu Fajta s Třešňákem poslali hitlákem, jo, aby čistka neskončila v půlce. Přibalili Karáska, i Vokatou, i Šulce, pro klid soudruhů, Beníška a Neduhu. Zatočili s bacilem, Gusta s Vasilem, jo, repta, tadrapa, tadrapa, parapara, parapa, parapara, dam. Data, tadrapa, tadrapa, parapa, parapara, Mikeš z dědiny, rve si dneska šediny, vždyť vrabci na střeše cvrlikají do beše. V tónu nedbalém, nohavicu s plíhalem, celou scénu folkovou nose i Voňkovou. Jo, znějí Ludka, Jahelka i Merta.
Valeček i Janík, ba i skřeky či mačerta, Vasil s Gustavem před pohřebním ústavem unaveně zafuní, Bacil byl imunní. Ticho! Priatelia! Prosíme súdruhov, aby toto nebrali ako nejaký zlý akt. Teraz prišiel Ježiško, máme Vianoce. Priatelia, donesli sme vám darčeky. Každému toľko, koľko si zaslúži. Chceme jasnú odpoveď! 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 To, čo ste si napísali... To si aj čítajte! Sami ste si napísali, to si aj čítajte! Sami ste si napísali, sami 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 si aj čítajte!